Dnes sa chcem s vami podeliť o dôležitý aspekt starostlivosti o naše obľúbené uhorky. Vieme, že uhorky sú lahodnou a osviežujúcou prílohou v našich jedlách. No mnohí z nás môžeme byť pokušení nechať uhorky trochu dlhšie na rastline, myslíme si, že čím väčšie, tým lepšie. Ale naozaj je to tak. Skutočne je dôležité sledovať ich veľkosť a farbu. Uhorky sú v ideálnom stave na zber, keď dosiahnu približne 10–15 cm a ich farba je jednotná, svieža zelená. Dopravúčasný zber – to je kľúč k udržaniu ich vynikajúcej chuti a kvality. Zvyšovanie veľkosti uhorky za hranice zrelosti môže mať svoje následky. Ak nezoberiete uhorky včas, môžu sa stať nadmerne veľkými a získať horkastý nádych a drsnú textúru. Okrem toho, dlhšie na rastline nezberané uhorky môžu ovplyvniť celkovú produkciu rastlín. Keď rastlina produkuje plody, ktoré nezoberieme, môže to spôsobiť prerušenie produkcie nových plodov a znížiť celkový úrok.